hostia, vedenie školy, učitelia, rodičia a príbuzní. S radosťou vás vítame na vernisáži vianočnej výstavy výtvarného odboru základnej umeleckej školy Juraja Kréna. Je pre nás veľkou cťou, že ste si našli čas v tomto predvianočnom období a prišli ste sa podeliť o tento príjemný okamih s našimi mladými umelcami. Na úvod nám zaznie skladba od Leonarda Cohena Halleluja. Poprosím pána riaditeľa Petra Rídzeho o príhovor. Vážený pán primátor, vážené dámy, vážení páni, milí rodičia, študenti a všetci prítomní. Dnes mám tu česť privítať vás na tejto výnimočnej výstave, ktorá nám prináša krásu a kúzlo zimy prostredníctvom očí našich talentovaných žiakov. Základná umelecká škola je miestom, kde sa umenie stáva súčasťou každodenného života a dnes sme tu, aby sme oslavili ich tvorivosť, vášeň a odhodlanie. Táto výstava nie je len výpovedou o umeleckom prejave, ale aj príbehom, ktorý každý z autorov vložil do svojich diel. Snímky, maľby a kresby, ktoré tu dnes vidíte, sú dôkazom toho, že zima môže byť nielen obdobím chladu a tmy, ale aj obdobím, ktoré je plné tepla, radosti a zázrakov. Je to čas, ktorý inšpiruje k zamysleniu, k objavovaniu krásy v malých veciach, ale aj dravosti a fantázii, ktoré sa často nachádzajú práve v dielách mladých umelcov. Rád by som poďakoval všetkým učiteľom výtvarného odboru, ktorí vedú a podporujú našich žiakov a pomáhajú im objavovať ich vlastné umenie. Vaša práca je neoceniteľná a vaše nasadenie prináša výsledky, ktoré dnes môžeme obdivovať.
Samozrejme ďakujem aj vám, rodičom, ktorí ste povzbudzovali svoje deti, aby sa rozvíjali a experimentovali, aby našli svoju tvorivú cestu. Nezabúdajme, že umenie nás spája, inšpiruje a obohacuje. Teším sa, že dnes môžeme spoločne zdieľať tento moment a radosť z umeleckých diel, ktoré nás obklopujú. Ďakujem vám za vašu prítomnosť a podporu. Ešte raz vás všetkých vítam a prajem príjemný večer plný inšpirácií. Ďakujem. Dobrý večer. Ja by som sa chcela poďakovať za úvodné slova pánovi riaditeľovi a v mene výtvarného odboru by som vás tiež chcela privítať na tomto malom príjemnom predvianočnom podujatí, ktoré začína mať už takú atmosféru Vianoc a hlavne začína to byť taká nejaká tradícia, že sa tu stretávame pred Vianocami, lebo táto výstava nie je prvá a dúfam, že nebude ani posledná. Chcela by som sa tiež poďakovať mojim kolegom, ktorí viedli vaše deti, aby vytvorili takéto krásne diela, ktoré tu vidíte. Budete mať možnosť si pozrieť práce, ktoré vytvorili žiaci od 5 rokov až po žiakov, ktorí už nesedia momentálne v laviciach, ale sú dospelí, ale chodia k nám do Zušky a vytvárajú tiež veľmi pekné diela. Chcela by som sa tiež poďakovať hudobnému odboru, ktorý nám spríjemnil tieto chvíle, a pani učiteľke Magalovej, ktorá ich vedie. Keď nám zahrajú naši hudobníci ešte jedno číslo hudobné, tak by som vás chcela potom pozvať na prehliadku výstavy a v vedľajších priestoroch sme pre vás pripravili malé občerstvenie. Taktiež by som vám chcela popriať veľmi príjemné, spokojné a ničím nerušené sviatky so svojimi najbližšími, aby ste mali možnosť sa zastaviť, načerpať silu do ďalších dní. Ďakujem. Tak a na záver zaznie skladba z filmu Sám doma.
ste znova orchester plný violončelistov. Naposledy to robila pani Dvořáková. Tak, ďakujem Bohu.